Žaby sú verné miestu, kde sa narodili. Keď dospejú, vracajú sa na toto miesto naklásť vajíčka. Táto cesta však býva poriadne riskantná. Počet obojživelníkov na Slovensku klesá a najviditeľnejšie úhyny sú práve počas jarnej migrácie. Aby žaby nekončili pod kolesami aut, ochranári budujú pozdĺž ciest zátarasy. Robili tak aj v nedeľu 17. marca pri priehrade v Nedožeroch Brezanoch. Dneska by sme mali pomôcť žabám, konkrétne ropuche obyčajnej, bufo, k migrácii. To znamená, že chceli by sme im umožniť taký bezpečný prechod cez cestu, aby nestratila ani jedna život. Ochranári, vybavení hrabľami a motykami, začali budovať zátarasy. Tie by mali žabkám zabrániť prechodu cez túto cestu, zhromaždiť ich na jedno miesto, a tam by sme ich mali prenášať potom cez cestu, alebo teda využijeme ten podles, ktorý je tu pod tou cestou. Nasmerujeme ich práve tými fóliami, ktoré tu budeme inštalovať. A čo bol ten dôvod, že ste sa teda rozhodli nedeľné dopoludne straviť tu a nie možno doma na gavči? No tak troška vybehnúť von, keď je takto pekne, a hlavne pomôcť našej prírode. Takže to je vlastne ten dôvod a taký dobrý pocit. Kým dospelí a staršie deti pracovali na zátarasách, mladší čistili okolie priehrady od odpadkov. Tak ja som dneska prišiel pomôcť žabkám a ako vidíte, tak to zbierame aj kopec odpadkov, pretože niektorí ľudia sú takí, že normálne si vyhodia len tak odpadky, ktoré vlastne do prírody nepatria. Čo by si im odkázal? Že aby sa správali k našej zemi a prírode tak, ako keby to bolo niečo, čo potrebujeme, a vlastne to aj potrebujeme, našu zem, a zem je len jedna. Čiže by sme si ju mali chrániť. A chrániť by sme mali aj žaby. Táto ropucha, okrem toho teda, že je chráneným živočichom, je veľmi užitočná. V každom vývojovom štádiu sa v podstate živí hmyzom a slimákmi, takže je užitočná aj pre záhradkárov, ale aj pre nás bežných ľudí.